Vaša magnificencia, ako dekan Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave, dovolil som si pozvať vás na toto slávnostné zhromaždenie absolventov našej fakulty, ktorí úspešne skončili štúdium a preveznú vysokoškolský diplom. Prosím vás, Vaša magnificencia, o súhlas s ich slávnostnou promóciou. Vaša spektabilita, rád som prišiel na vaše pozvanie, aby som spoznal vašich absolventov, kandidátov na titul magister. Prosím vás, aby ste vykonali slávnostný promočný akt. Považujem si za česť oznámiť vám, Vaša magnificencia, mene profesorov, docentov a ostatných učiteľov Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave, že absolventi, ktorí majú byť dnes promovaní za magistrov, úspešne vykonali všetky predpísané skúšky a štúdium ukončili štátnou skúškou, žili tak, ako sa to od vysokoškolských študentov žiada, a splnili všetky podmienky predpísané zákonmi Slovenskej republiky, takže sa im môže na základe ustanovení paragrafu 53 odsek 8 platného zákona číslo 131/202 zbierky zákonov o vysokých školách vydať diplom o ukončení vysokoškolského štúdia a priznať akademický titul magister. Vaša spektabilita, s potešením som si vypočul vašu správu o odbornej a občianskej spôsobilosti absolventov Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Súhlasím s priznaním titulu magister a vykonaním promócie. Prosím vás, vaša honorabilita, vážená pani promótorka, aby ste podľa platných poriadkov a zvyklostí prijali od absolventov promočný sľub. Vážení absolventi Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave, kandidáti na titul magister. Položením ruky na žezlo rektora ako symbol našej akademickej obce, symbol jej práv i povinností, pred týmto slávnostným zhromaždením slúbte na svoju česť a svedomie, že hodnosť magistra, ktorú vám dnes udeľujeme, zachováte bez úhonu a nedotknutú. Vzdelanie, ktoré ste získali na Univerzite Komenského, budete naďalej prehlbovať a uplatňovať v praktickom živote. Vedecké poznatky budete uchovávať a rozširovať nielen na vlastný prospech či získanie osobnej slávy, ale aj na prospech celého ľudstva. V duchu poslania Univerzity Komenského budete po celý život šíriť myšlienky humanizmu a demokracie, budete si ctiť slobodu, pravdu a spravodlivosť, riadiť sa svedomím a pocitom zodpovednosti za svoje skutky. Sľubte, že Univerzitu Komenského v Bratislave a jej Fakultu matematiky, fyziky a informatiky uchováte vo vďačnej pamäti a vždy budete podľa svojich síl podporovať jej činnosť a záujmy.
magnificencia. Uvedomujem si dôležitosť tohto sľubu a verím, že naši absolventi vynaložia všetko úsilie, aby ho na každom kroku čestne plnili. Prosím vás preto, aby ste dali súhlas vydať diplomy absolventom. Vaša honorabilita, súhlasím s odovzdaním diplomov absolventom. Vaša magnificencia, pri odovzdávaní diplomov dovolujem si vám zároveň predstaviť absolventov fakulty. S vyznamenaním ukončili štúdium a akademická pochvala rektora Univerzity Komenského za vynikajúce plnenie študijných povinností počas celého štúdia bola udelená týmto absolventom. Veronike Bejdovej, narodenej v Trebišove, a zároveň jej bola udelená cena rektora za diplomovú prácu. Matúšovi Benkovi, narodenému v Bratislave. Bianke Gergeľovej, narodenej v Kráľovskom Chlumci. Jaroslavovi Chovanovi, narodenému v Trnave, ktorému bola udelená cena rektora za diplomovú prácu. Jakubovi Körimu, narodenému v Spišskej Novej Vsi. Ivane Ochotničanovej, narodenej v Čadci. Miroslave Urbašíkovej, narodenej v Banskej Bystrici. Vyznamenaním ukončili štúdium a akademická pochvala dekana fakulty bola udelená týmto absolventom. Michalovi Brezákovi, narodenému v Trnave. Radoslavovi Brídovi, narodenému v Bratislave. Ladislavovi Dúbravskému, narodenému v Trnave. Kataríne Formánkovej, narodenej v Skalici. Tatiane Gnidovej, narodenej v Trstenej. Tomášovi Kocákovi, narodenému v Košiciach.
úspešne ukončili štúdium títo absolventi. Miroslav Baláš, narodený v Humennom. Tomáš Četertéky, narodený v Komárne. Martin Dovičák, narodený v Žiline. Michal Galba, narodený v Trnave. Andrea Jakubišinová, narodená v Bratislave. Martin Janáč, narodený v Bánovciach nad Bebravou. Mária Kautmanová, narodená v Bratislave. Milada Kazdová, narodená v Tábore, Česká republika. Kristýna Klembarová, narodená v Poprade. Denisa Krošláková, narodená v Ilave. Mária Melicherčíková, rodená Štefancová, narodená v Ilave. Martina Patašiová, narodená v Bratislave. Mária Starovská, narodená v Bratislave. Barbara Vozáriová, narodená v Banskej Bystrici. Vaša spektabilita, vaše honorability, ctení hostia, ale predovšetkým vy, milé kolegyne a milí kolegovia, čo ste sa zložením sľubu a prevzatím diplomu o ukončení magisterského štúdia stali absolventmi Univerzity Komenského v Bratislave. Je to 925 rokov, čo bola v talianskej Boloni založená Univerzita Scholarium, prvá a najstaršia doteraz fungujúca univerzita západného typu.
O niečo neskôr sa tento typ vzdelávacej inštitúcie vyvinul až do podoby parížskej Universitas Magistrorum et Scholarium, spoločenstva majstrov a žiakov. V priebehu času, pravdepodobne v druhej polovici 14. storočia, tento termín začal byť používaný samostatne ako univerzita s exkluzívnym významom samoregulačnej komunity učiteľov a študentov. Ich samosprávna existencia bola uznaná a zabezpečovaná civilnou alebo cirkevnou autoritou. Pred 25 rokmi, 18. septembra 1988, pri príležitosti 900. výročia založenia najstaršej univerzity sa v Boloni zišlo 430 rektorov, aby slávnostne podpísalo dokument známy ako Magna Charta Universitatum Europeum, Veľkú chartu európskych univerzít, ktorá vyjadrila podporu myšlienke univerzitných tradícií a väzbám medzi európskymi univerzitami, no slúži aj ako univerzálna inšpirácia pre 21. storočie a je otvorená univerzitám na celom svete. Zdôrazňuje a legalizuje výsadné postavenie univerzít rozvíjať vzdelanie, vedu a kultúru. Formuluje spoločné princípy, jednotnú štruktúru vzdelávacieho procesu, kritéria kvality výučby a ostatných aktivít s cieľom vzájomného uznávania diplomov. Univerzita Komenského sa k charte pripojila v roku 2001 ako prvá slovenská univerzita. Je tak jednou zo 755 univerzít z 80 štátov, z toho 13 zo Slovenska, ktoré sa pripojili k myšlienke prepojenia univerzít sveta na princípoch, na ktorých boli založené stredoveké učilištia. Vážené pani magisterky, vážení páni magistri, pred chvíľou ste prebrali diplomy, ktoré vás oprávňujú volať Univerzitu Komenského svojou alma mater. Diplom, ktorý ste prebrali, zosobňuje súčasne koniec i začiatok. Koniec vášho štúdia a začiatok profesionálneho života. Na jednej strane je výrazom vašich ambícií, profesionálneho rastu a niekoľkých rokov snaženia sa o čo najlepšie študijné výsledky. Na druhej strane reprezentuje bránu na ceste k realizácii sna o povolaní, ktoré ste si zvolili. Dnešný deň je tak pre vás vyvrcholením niekoľkoročného snaženia zaradiť sa do skupiny vysokoškolsky vzdelanej inteligencie, do skupiny mienkotvorných a pravidlá vytvárajúcich osobností. Do života odchádzate s dobrou teoretickou prípravou, veď Fakulta matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského je rešpektovanou vzdelávacou inštitúciou v rámci európskeho vzdelávacieho priestoru. Získali ste nielen nezanedbateľnú komparatívnu výhodu, dobrú prípravu, ale aj titul, ktorý svedčí o vašej snahe nezaostať v profesionálnom raste. Vaši učitelia vám poskytli znalosti na najvyššej úrovni, ktorú súčasná doba umožňuje. Teraz je na vás, ako získané poznatky zúžitkujete. Sú medzi vami aj absolventi štúdia učiteľstva. Zaslúžia si úctu, veď vzdelávanie a výchova mladej generácie je najlepšou cestou k prosperite a bohatstvu jednotlivca i spoločnosti. Je škoda, že žijeme v dobe, ktorá si to nedostatočne uvedomuje a neoceňuje učiteľov podľa skutočného významu ich práce. Dôsledky takéhoto prístupu cítime už dnes. Veď viacerí z vás nenastúpia do povolania, na ktoré ste sa pripravovali len preto, že inde vám ponúknú viac. A mladý človek, zakladajúci si rodinu, potrebuje viac než len entuziazmus. Na záver mi dovolte ešte niekoľko osobných slov. Odchádzate do života dobre pripravení. Život však nie je škola, kde sa prehrešky ľahko riešia a odpúšťajú. V živote vám nikto zadarmo nič nedá. Buďte odvážni, no berte do úvahy mieru rizika, ktoré podstupujete. Buďte sebavedomí, no sebavedomie nezodpovedá vašim reálnym schopnostiam. Buďte ambiciózni, no nepreceňujte svoje schopnosti. A popri tom nezabúdajte na svoju osobnostnú integritu. Buďte čestní, buďte spoľahliví, buďte féroví. Nech Univerzita Komenského v Bratislave a jej Fakulta matematiky, fyziky a informatiky
môžu byť na vás hrdí. A tak, keď si o chvíľu spoločne zaspievame Gaudeamus igitur, čakajú vás kvety, blahoželania a obligátna fotografia na schodoch univerzity. A potom každodenný život. V ňom vám i vašim najbližším, ktorí vám pomáhali a vytvárali pre vašu prácu potrebné zázemie, želám hodne úspechov. Vaša magnificencia, vaše honorability, drahí rodičia, starí rodičia, rodinní príslušníci, ctení kolegovia magistri. Nastal deň, na ktorý ste čakali dlhé roky. Išli sme sa tu, aby sme oslávili ako jedno spoločenstvo prebdené noci venované štúdiu, nekonečné hodiny výučby a výskumu, ktoré vás nakoniec priviedli k získaniu titulu od Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Pred 5 rokmi vás dekan vítal na fakulte. Bolo vás viac, nie všetci ťažké štúdium zvládli a s trochou zveličovania by som povedal, že opustili bojové pole predčasne. Vy ste vydržali a dosiahli ste túto métu. Dosiahli ste ju aj preto, že mnohí vaši blízki, priatelia, kolegovia stáli za vami a teraz oslavujú spolu s vami, či už osobne tu, alebo na diaľku. Milí rodičia, starí rodičia, ostatní blízki príbuzní a priatelia, vieme, že pri úspechu dnešných absolventov našej fakulty ste zohrali mimoriadnu úlohu. Nie je tajomstvom, že bez vašej nielen ekonomickej pomoci v začiatkoch štúdia, ako i niekedy v jeho celej dĺžke, je existencia študenta ohrozená. Tu pred nami stojace mladé dámy a páni prešli všetkými nástrahami až k vytúženej méte. Určite vám za to sú vďační a svoju vďaku aj patrične vyjadria. Dovoľte mi, aby som sa k tomu s láskou a pokorou vyslovenému ďakujem od našich absolventov pripojil aj ja. Slávnostná promócia je sprevádzaná radosťou nad úspechom, ako aj želaniami všetkého najlepšieho na počiatku cesty do nového sveta, sveta pracovných povinností, objavov a verím, že aj veľkých úspechov. My však už vieme, že veľa úspechov ste už dosiahli aj počas rokov strávených na našej fakulte. Ako dekan Fakulty matematiky, fyziky a informatiky som veľmi potešený tým, čo ste vy a vaši učitelia a školitelia dosiahli počas obdobia, keď ste u nás študovali a písali svoje diplomové práce. Cez štúdium ste spoznali nielen najlepšie tajomstvá fungovania hmoty a spoločnosti, ale aj seba samého, svoje schopnosti a svoje rezervy. Určite mnohí z vás si vyskúšali aj svoju výkonnosť v ťažkých, kritických situáciách tretích a posledných pokusov o získanie skúšky a pár kreditov potrebných k priblíženiu sa k vytúženej méte slávnostnej promócii, ktorú teraz prežívate a užívate si ju. Užite si tieto chvíle, veď k životu patrí nielen tvrdá drina, ale aj radosť a pohoda. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, vážim si to, že ste si vybrali štúdium na našej fakulte, na fakulte, ktorá podľa hodnotenia nezávislých agentúr je najlepšou na Slovensku, ale už aj z vlastnej skúsenosti viete, že štúdium na nej je ťažké. Nedali sa ani my učitelia, ani vy študenti s kratkou k ľahkému získaniu titulu, ale podobne ako rybár Santiago z Hemingwayovho románu Starec a more, zostali sme na pozíciách pracovitosti, svedomitosti, odhodlania a zápalu pre vec. Starec sa vybral na more s cieľom uloviť veľkú rybu. Vaším cieľom bolo vyštudovať najprestížnejšej vzdelávacej inštitúcii na Slovensku, na Univerzite Komenského. On sa nevzdával vo svojom malom člne, vy ste sa s pocitom zodpovednosti, ctižiadostivosti a vízie napredovania v mori problémov, starostí, prekážok v podobe skúšok plavili k majáku zvanému slávnostná promócia. Drel on, dreli ste aj vy.
Hemingwayová útla knižka je plná skvelých myšlienok. Dovoľte mi podeliť sa s vami o jednu. Santiago si len tak pre seba povedal: musím byť svedomitý, lebo keď príde šťastie, musím byť pripravený. Santiago to dokázal. Prišiel na breh s veľkou rybou, aj keď zničený, doráňaný a vyhľadovaný, ale ako hrdina. Santiago ani tak netešil obdiv ľudí na brehu, ale pocit dosiahnutia svojho veľkého cieľa vďaka svojmu úsiliu, pracovitosti, svedomitosti, odhodlanosti a vízii. Prečo o tom hovorím? Nuž preto, že takýchto hrdinov vidím v tejto aule viac. Vaša promócia má pre mňa aj takú sladko-horkú príchuť, lebo sa lúčim s partiou krásnych mladých ľudí. Ja len dúfam, že vaša väzba na fakultu, ale i vaše vzájomné väzby ostanú pevné. Podobne ako vaši predchodcovia, okrem diplomu si beriete pri odchode z fakulty so sebou aj jej reputáciu. Na začiatok to budete vy, ktorí budete profitovať z reputácie školy, ktorá vám otvorí dvere nových možností. Verím však, že onedlho vy nebudete potrebovať naše meno, ale práve reputácia našej fakulty bude silnieť vďaka vám a vašim úspechom, a teda my sa budeme hrdo hlásiť k vám. Som presvedčený, že vďaka vašim schopnostiam, vašej energii a vzdelaniu, ktoré ste dostali na našej fakulte, váš úspech v budúcnosti je zaručený. Vážení absolventi, nelúčim sa s vami, lebo aj v budúcnosti budeme potrebovať kontakt s vami. Verím, že každý z vás si nájde čas zapojiť sa do aktivít nášho začínajúceho alumni klubu. Verím, že ostanete v kontakte s učiteľmi zo svojho štúdijného programu, ale aj s fakultou, keď vás pozveme na naše podujatia. Vaše budúce životné cesty, vedúce k úspechu, vyrozprávané na takých stretnutiach, môžu byť inšpiráciou pre našich budúcich študentov. Potrebujeme aj vašu spätnú väzbu a podporu našej fakulty, aby mohla pokračovať v poskytovaní vynikajúcich vzdelávacích možností, prinajmenšom takých, ako sme my poskytli každému z vás. Dovoľte mi, aby som ešte naposledy vystúpil pred vami ako učiteľ, ktorý vám predsa ešte nestihol všetko, čo chcel povedať, alebo povedať niečo o tom, čo vám on a jeho kolegovia 5 rokov chceli odovzdať a ukázať svojim príkladom. Chcem sa s vami dnes zamyslieť nad jednou dôležitou otázkou. Budete v budúcnosti šťastní? Určite vám to všetkým zo srdca želám. Dnes, keď sa pred vami otvára množstvo profesionálnych dráh, vzniká otázka, ako si vybrať takú, ktorá ma uspokojí a urobí ma šťastným. Robte to, čo vás baví. Verím, že toto beriete do úvahy pri výbere vášho zamestnania. Zamyslite sa nad tým, čo vás baví robiť. A toto si zvoľte za svoje životné povolanie. V práci strávite väčšinu bdelého času. Je lepšie budiť sa ráno s očakávaniami ako so strachom. Ak človek niečo robí s radosťou, motivuje ho to k excelentnosti. Samozrejme ešte nemusíte vedieť, čo vás bude baviť, a preto niekoľko nasledujúcich rokov bude rokmi seba spoznávania. Je to nevyhnutná fáza, lebo na túto tému spoľahlivá rada neexistuje. Najlepšia je asi tá naša záhorácka, ktorá vraví: ak ti môžem poradiť, urob si ako chceš. Ale vážne, ak niečo vyhovuje vášmu priateľovi či príbuznému, ktorý vám radí, nemusí to vyhovovať vám. Je dôležité vedieť rozlíšiť medzi tvrdou prácou, čo vás v dnešnom svete čaká všetkých, a obavami z práce. Stres z nechute k práci, ktorú robíte, môže viesť k ohromnej strate energie. Aj keď budete pracovať nadštandardne dlho, užívajte si voľný čas, ale vždy tak, aby ste ho mali radosť a pôžitok aj vaši najbližší a priatelia. Avšak aj keď dostanete vo chvíľach oddychu telefonát alebo e-mail o nejakom pracovnom probléme, správna odpoveď je: musím to nejako vyriešiť, a nie: o môj Bože, aj teraz otravujú. Vaša práca by mala vyvolávať pocity skôr podobné pocitom pri pozeraní akčného filmu, nie hororu. Treba si tiež uvedomiť, že nové problémy sú výzvou, nie hrozbou, pretože tieto udržiavajú myseľ sviežou.
Dá sa na toto pozrieť aj z inej strany. Sústredte sa na pozitíva. Nič nie je úplne perfektné a ak budete neústupne zotrvávať na svojich predstavách, nielen, že ich nemusíte nikdy dosiahnuť, ale môžete i prepásť šancu na zmenu a na spáchanie aspoň nejakého malého dobra. Majte vždy na pamäti rodinu a priateľov. Keďže čas je váš najcennejší majetok, hospodárte s ním veľmi rozumne. S odstupom času určite nebudete vravieť, že ste mali investovať minimálne o 15% viac času do svojej práce. Určite najväčší vplyv bude mať vaše správanie sa na ľudí vo vašom najbližšom okolí, vašu rodinu, vašich priateľov a vašich kolegov v práci. Neupadnite do blúdu, že títo milí ľudia sú darom, o ktorý sa netreba starať. Nebudú tu podobne ako vy na veky. Aj v tieto dni opojenia z radosti z ukončenia štúdia sa zamyslite nad tým, čo a koľko ste dlžní vašej rodine a priateľom. Ich láska k vám, obete, ktoré prinášajú, ich hrdosť na vaše výsledky vám určite pomohli dostať sa dnes až sem. Ak sa pozriete do ich tvári, uvidíte, že toto je jeden z ich najkrajších dní v živote. Verím, že aj vy budete mať raz šancu prežiť takéto momenty s vašimi milovanými, ktorým vy pomôžete. Verte mi, neexistuje krajší pocit. Toto si však vyžaduje úsilie a presvedčenie, aby ste si zaslúžili takýto slastný pocit. Buďte integrálnymi osobnosťami. Integrálnou súčasťou úcty k svojim najbližším je aj príkladný život. Etické skratky nevedú k trvalo udržateľnému pocitu šťastia. Každé užívanie si za hranicami morálky či dokonca zákona raz skončí. Aj keď vinník nie je nikdy prichytený, musí žiť s pocitom, že v skutočnosti nedosiahol to, čo navonok proklamuje. Niekedy je držanie sa princípov ťažké, no toto sú momenty, kedy sa testuje váš charakter. Nech budete robiť čokoľvek, určite nastanú momenty, keď budete chcieť utiecť od problému, vzdať sa. Nevzdávajte sa, ale vyberte si inú cestu. Cestu nepodajnosti, húževnatosti a schopnosti premôcť zúfalosť optimizmom, ktorý môže zmeniť svet okolo vás. Časťou integrity osobnosti je aj pripravenosť na prehodnotenie našich pohľadov a na uznanie si chyby. Konajte spoločensky zodpovedne. V dnešnom svete plnom rôznych celebrít a pseudocelebrít mnohí zabúdajú príliš ľahko na dlh, ktorý majú voči svojej spoločnosti. Honbe za osobným šťastím nie je šanca na úspech bez toho, aby naše šťastie malo pozitívny dopad aj na spoločnosť. My všetci tu prítomní žijeme v špeciálnom momente histórie, keď viac ako kedykoľvek predtým inteligencia a tvrdá práca sú kľúčom k úspechu. V mediokratickej súťaži určite všetci vystúpite na vrchol. V skutočnosti už tam ste. Ak by sme sa narodili v inom čase a na inom mieste, naše životy by boli určite iné. Slobodný život v právnom štáte je veľmi zriedkavý, ale podľa mňa najlepší spôsob, aký ľudstvo vymyslelo. Je preto potrebné urobiť všetko pre jeho zachovanie a rozvíjanie. Je tu však jedna irónia. Ak je spoločnosť odaná šťastiu jej individuálnych členov, toto zameranie na jednotlivca môže viesť k tomu, že dlh spoločnosti nikto nespláca. Ako vraví jedno zo starých konštatovaní, sloboda potom nie je slobodná. Nuž z toho vyplývajúce hrozby pre náš svet sú všeobecne známe a strašidelné. To ma privádza k záveru. Naša fakulta je mladá, má len 33 rokov. Za tú dobu sa život na nej, ale aj v spoločnosti podstatne menil. Má preto zmysel pýtať sa, aký bude o 30 rokov, keď mnohí z vás budú na vrchole svojho profesionálneho života. Bude naša sloboda neohrozená? Bude náš život bezpečný? Bude ekonomická budúcnosť jasnejšia ako teraz? V kútiku duše verím, že život v tom čase bude lepší a ľahší ako dnes, ale aj najväčší optimisti si vedia predstaviť aj tmavšiu perspektívu. Na navigovanie touto neurčitou budúcnosťou potrebujeme lídrov, vyznačujúcich sa morálnosťou, múdrosťou, gurážou a kreativitou. Vy ste boli prijatí na našu fakultu
a vzdelávaní na nej s cieľom úspešne zvládnuť túto rolu. Opona sa môže zdvihnúť, vy môžete začať hrať vašu úlohu. Spoliehame sa na vás, držíme vás palce, veľa šťastia, kolegovia. Vaša magnificencia, vážený pán prorektor, vaša spektabilita, vážený pán dekan, vaša honorabilita, vážená pani promotorka, vážení pani profesori a docenti, vážení rodičia, milí hostia. Dnešný deň je slávnostným zakončením dôležitej etapy v našom živote. Počas 5 rokov štúdia na vysokej škole sme všetci zažívali radosť i smútok, nádej i strach, smiech i plač. Aby sme naozaj precítili významnosť tejto chvíle, spomeňme si na to, ako sme prvýkrát vstupovali na akademickú pôdu. Mali sme pred sebou cieľ a kľukatú cestu k nemu. Ale nechýbalo nám pevné odhodlanie, nadýchli sme sa a vykročili. Pri ďalších krokoch, ktoré sme museli urobiť, sme však už neboli sami. Boli s nami ľudia, ktorí nám pomohli a podporili nás. Práve týmto ľuďom sa dnes chceme za ich pomoc poďakovať. Ďakujeme teda našim pedagógom, ktorí nám s najlepším vedomím a svedomím odovzdávali svoje vedomosti, delili sa s nami o vlastné skúsenosti. Vážime a ceníme si ich prácu. Po skončení štúdia bude však záležať už len od nás, do akej miery budeme schopní toto bohatstvo využiť. Naši vyučujúci do nás vložili hodnoty a tie musíme ochraňovať. Preto neustaneme a budeme sa snažiť rásť ďalej, lebo naše úspechy budú aj ich úspechmi. Veľkú zásluhu na tom, že tu dnes spoločne stojíme, majú aj naši rodičia. Dávali nám svoju dôveru a po celý čas nám držali palce. Spolu s nami prežívali roky študentského života, spolu s nami padali aj vstávali. Pri študijných úspechoch boli našimi prvými gratulantmi, pri neúspechoch zas prvými kritikmi. V dobrom i v zlom sme sa spoliehali na ich podporu a sme radi, že nás podržali. Dnes sme im za to vďační. Vďaka patrí aj našim blízkym a priateľom. Doplňali náš život na škole, rozširovali naše odbory za hranice domácej fakulty. Dokázali nám poradiť, pomohli nám vidieť problémy aj z iného zorného uhla, prípadne občas na ne zabudnúť. S ich pomocou sme prekonali veľa prekážok, ktoré už ako si patria k študentskému životu. Poďakovať sa však musíme aj našim spolužiakom. Spájajú nás spoločné zážitky, nové priateľstvá, ale najmä dosiahnuté úspechy. Často sme tvorili tím, ktorý spoločným nasadením v dobrom i zlom prekonával prekážky. Dodávali sme si odvahu navzájom, niekedy sme trochu súťažili, ale zvládli sme to. Dnešný deň je našim záverečným krokom na kľukatej ceste študenta. Dnes sme dosiahli náš spoločný cieľ. Atmosféra štúdia na vysokej škole je jedinečná a nezabudnutelná. Vo víre povinností i bláznostiach sme spoznávali jeden druhého, ale predovšetkým samých seba. Poďme teda ďalej. Získali sme vzdelanie a spolu s ním aj poslanie pomáhať rásť iným. Na vysokoškolské štúdium sa pozerajme ako na základy našej osobnosti a na potenciál pre náš ďalší rozvoj. Dnes tu stojíme, aby sme vykročili. Zachovajme si aj v budúcnosti svoju tvár, aby sme splnili svoje poslanie a pritom nesklamali tých, ktorí nás majú radi. Ďakujeme.